Ja začnem asi z takého inakšieho nejakého súdka. Pri pohľade na tabuľku, môj pohľad samozrejme, ale myslím si aj takého nezainteresovaného fanúšika futbalu, keď si podrobne pozrie tabuľku, tak si povie, že domáci Skalica nie je náhodou na prvom mieste. Hlavne z toho dôvodu, že dominuje v tých najviac výhier. Najviac gólov, najviac plusových bodov, najviac celkových bodov, najmenej gólov, najmenej prehier, tak by som mohol ďalej menovať. Čiže z takého širokého spektra by som povedal asi tak, že samozrejme sme sa na nich pripravovali. Ja som mal v očiach aj posledný zápas, keď sme hrali doma rozdelenie polčasných, v prvom polčase dominovali domáci jednoznačne, kdežto druhý počas bol našej režii. Slabá efektivita ako rozhodla o tom, že sa hostia u nás radovali z víťazstva. Do zápasu sme chceli ísť tak ako aj po inej zápasy. Ja gusto vediem k aktívnej hre, nejakému záujmovi. Chceli sme eliminovať prednosti domácich hráčov, ktorí nesporne sú, o čom svedčí aj fakt, že všetkých 7 zápasov, respektíve s Geštim, všetky zápasy povyhrávali a dovolím si povedať úplne zaslúžene. Myslím si, že počas celého zápasu sa nám darila aktívna hra, vyššie napadanie, dovolili sme nejakú kombinačnú hru. Prvý polčas vyrovnaný, nielen prvý polčas, z môjho pohľadu asi aj celý zápas. Ja som cez polčas s mojím hráčom hovoril, že je to z môjho pohľadu asi o jednom góle. O góle, ktoré mužstvo strelí, asi bude úspešné nakoniec. Tie chyby porobili aj domáci, porobili sme jej my, ale my sme urobili ďaleko väčšiu, kardinálnu. A preto domáci vyhrali tento zápas. Je pravdou samozrejme, že tak ako sme sa my pripravili na tento zápas, že sme sa snažili sme sa a myslím si, že sme eliminovali nesporné prednosti domáceho mužstva, takisto sa ale pripravili, oni na nás zatvorili na stredy ihriska, kde tréner postavil dvoch, či Petrovského alebo Ondra Noveského, zakryl nám strednú fázu, čiže mali sme problémy z prechodovej fáze, ktoré sme pomerne úspešní boli v zápasoch. Na nejakých tých prechodových fáz sme sa málo dostávali, a keď sme sa dostali, tak sme to buď zle riešili, alebo nás stihli domáci prečísliť v tých krídelných priestoroch. Opakujem, bol to zápas o jednom góle, dali domáci, preto vyhrali. No tak ja som čakal ťažký zápas, lebo tá Nitra nie je to Nitro z prvých kol. A svedčí o tom aj bilancia vonku, kde majú 5 víťazstiev, 1 remízu, 1 prehru. Vyhrali ťažký zápas v Seredi, uhrali, by som povedal, bod v Senci. A to mužstvo sa vyhlo či po kondičnej stránke, či po hernej. A takisto sme vedeli, že to nebude ľahký zápas, lebo vždycky tie nuly sa niekedy škrkajú. Nechcel som dneska, aby sa škrkala. A bolo to fakt aj takticky riadené stretnutie z jednej aj z druhej strany, že tie prednosti máme my, má ich Nitra. Dneska sme, keď som povedal, Nitru nepustili do nejakých vyložených príležitostí. Zakryli sme štandardky Benčíka, Kolmokova, takisto oni nás zakryli, ale viem, že hrozilo to vždycky z tých nakopávaných lopt alebo dlhých lopt. No a by som povedal, že aj slušný výkon, čo sa týka celého mužstva, čo sa týka taktiky, že sme neotvorili Nitra nárýchlych hráčov, či už Fabri, či už Šmejo, ale hovorím, že sme si splnili svoje tie úlohy. No a počas som takisto hovoril, že to je jednej gól, lebo my tú šancu, čo zahodil Lukáš Šilček v 26. minúte, mohol premeniť, ale nie všetko vyjde, nie všetko, zo všetkého sa dáva. A toto bol trojbodový zápas pre nás, taký by som povedal, nie že kľúčový, tak mnohých bude, ale ideme ťažké zápasy von, do Seredy aj do Senca. No a sme to zvládli, lebo tieto 3 body sa posúvajú v tabuľke pravdy prakticky do tej jarnej časti. A ja som spokojný, ja myslím, že aj to ihrisko, ten terén nebol jednoduchý pre tých chlapcov. A bol dobrý druholigový zápas, by som povedal. Jasne rozhodla jedna chyba, my sme ju využili, 3 body ostávajú doma. Zasa ideme, posúvame sa do zápasu na zápas. Nitre prajem zase
doma, alebo čo aj v zápasoch nejaké tie body základné, aby takisto patria niekde vyššie, ale ja myslím, že sa posunú a budú sa posúvať stále vyššie, lebo tá hra má nejaké parametre, má kvalitu, čo sa týka aj defenzívy, čo sa týka aj ofenzívy. Jasne, každý tréner robí s tým, čo má, ale ja myslím, že zápas bol slušný, dobrý pre divákov. Som rád, že došlo toľko, neviem koľko bolo divákov, ale 1445. Ale my sme tomu neverili zvyšom, lebo pred zápasom sme tak ako pozerali prázdne tribúny, dneska dušičky a tak ďalej, možno ich bolo ešte viac, ale zasa klobúk dolu aj pred divákmi a ja myslím, že my ideme ďalej.